blíži sa nám teda termín 31. marec 2014, ktorý je takou lehotou na podanie daňového priznania za rok 2013. Ale v tejto súvislosti hneď teda upozorním, že čo sa týka roku 2013, tak je možnosť, opätovná možnosť posunúť si lehotu na podanie daňového priznania za rok 2013, a to najviac o 3 mesiace, čiže z 31. marca až na 30. jún, respektíve v prípade, že máte príjmy zo zdrojov v zahraničí. V takomto prípade tá lehota na podanie daňového priznania sa môže posunúť až o 6 mesiacov, čiže až do 30. septembra. Samozrejme, je to potrebné, respektíve na to, aby ste si mohli tú lehotu posunúť o 3 alebo o 6 mesiacov, je potrebné to písomne oznámiť správcovi dane. V tomto prípade sa nečaká na rozhodnutie správcu dane, správca dane musí vaše oznámenie akceptovať. Upozorním samozrejme, hovoril som teda, že písomné oznámenie v danom prípade, ak ste platiteľ dane z pridanej hodnoty a vaša komunikácia so správcom dane je už výlučne elektronická, takže v tomto prípade to treba doručiť elektronicky, a to buď so zaručeným elektronickým podpisom alebo na základe podpisom na základe tej dohody medzi vami a správcom dane. Minulý rok toto ustanovenie o posunutí lehoty na podanie daňového priznania bolo pozastavené. Ono nikdy zo zákona nevypadlo, len pre obdobie, kde lehota na podanie daňového priznania pripadla na rok 2013, sa toto ustanovenie nedalo aplikovať. Teraz lehota na podanie daňového priznania je v roku 2014, takže opätovne tieto ustanovenia platia. Chcel by som ale upozorniť na jednu zmenu, ku ktorej došlo novelizáciou zákona k 1. januáru. V prípade, ak by ste si chceli posunúť lehotu na podanie daňového priznania o 6 mesiacov z dôvodu, že máte príjmy zo zdrojov v zahraničí, tak je tam novelo spravená jedna zmena v tom zmysle, že aby ste mali právo posunúť si túto lehotu až o 6 mesiacov, musíte mať také príjmy zo zdrojov v zahraničí, ktoré sú v zahraničí predmetom dane a nie sú od dane oslobodené. Ide o, by som povedal, vyšpecifikovanie určitého ustanovenia, kde vznikal problém, ja osobne som ho mal u klienta, že môj klient mal síce príjmy zo zdrojov v zahraničí, ale mal také príjmy, ktoré v tom zahraničí boli od dane oslobodené. To znamená, že v podstate mali sme príjmy a podľa zákona sme si mohli posunúť lehotu až o 6 mesiacov, ale v tom podanom daňovom priznaní žiadny zápočet dane by nebol, pretože ten príjem v tom zahraničí zdanený nebol, lebo tam bol oslobodený. Vznikala tá otázka, viem, že u klienta sme riešili aj s auditormi, že či teda máme právo si posunúť lehotu o 6 mesiacov alebo iba o 3 mesiace. Ja som zastával názor, že iba o 3, lebo v tomto prípade mi bolo jasné, že tá lehota o 6 mesiacov je z toho titulu, že vy čakáte na nejaké potvrdenia o zaplatení dane a potom na základe týchto potvrdení si ich započítavate v tom podanom daňovom priznaní. Čiže z tohto titulu, ale keďže ja som mal ten príjem zo zdrojov zahraničí, ktorý bol oslobodený, na nič som nečakal, nič v daňovom priznaní nebolo, čiže išlo o to, ako vykladať ten zákon, či gramaticky alebo logicky. Teraz sa toto novelo vyriešilo, čiže v prípade, ak ten môj klient by aj za rok 2013 mal príjmy, ktoré v tom zahraničí neboli zdanené, lebo tam boli oslobodené, no tak v takom prípade nemá právo si posunúť tú lehotu na podanie daňového priznania až o 6 mesiacov, ale teda môže využiť iba len o 3 mesiace. Takže to je také prvé upozornenie, čo sa týka tej lehoty. Samozrejme, podľa môjho názoru, dôvodom na posunutie lehoty na podanie daňového priznania môže byť aj to, že sa vám to nechce k 31. marcu riešiť. Hej, skrátka, neviem, účtovníčka si zlomí nohu alebo podobne. Čiže máte možnosť legálne
to teda vyriešiť. Ale podľa môjho názoru hlavným faktorom, ktorý bude ovplyvňovať, či si predĺžite alebo nepredĺžite, je otázka finančná.